Pozdravujem vás, milí seniori. Moje meno je Dominika Kyslíková a budem vám čítať z knihy od Juliusa Satinského Šľak ma ide trafiť. Šľak ma ide trafiť z bezprostrednosti. Šľak ma ide trafiť z bezprostrednosti vôbec. Napríklad z bezprostredných ľudí. Taký bezprostredný človek vás džafne rukou do chrbta, že sa zapotácate a zrúkne na vás. Čau, kamoš, ako sa máš? Nemaj boj, ja som taký nejaký Johnny. Nemáš nejakú živinu? To v Bratislave. V Mikuláši zrúkne. A čo ty tu? Smiať si sa z nás prišiel? Navaľ, behol tu prisahám, dáku cigaretľu, lebo ti jednu takú zaonáčim, že ťa vlastná mater nespozná. Aj medzi papalášmi sa nájdú bezprostrední. Na jednom večierku na vysokej diplomatickej úrovni boli všetci. Náš premiér debatoval s hlúčikmi diplomatov a okolo šla vtedy americká veľvyslankyňa, jej excelencia Shirley Templová, Blacková. Bezprostredne poťahla za rukav premiéra a povedala: Hello? Premiér sa sklonil k nej a riekol: Čo moja? Darmo vymysleli francúzski králi dvorné spôsoby kurtuáziu, darmo sa všetci šnurujeme do určitých pravidiel. Bezprostrednosť víťazí celé stáročia po celom svete a za všetkých režimov. Bezprostrednosť je zrejme ľuďom bližšia ako kurtuázia. Angličania vlastne vo svojom jazyku zrušili vykanie a majú len tykanie. Bezprostredným patrí svet. A predstavte si, nemôžem si pomôcť, ale mňa z bezprostrednosti ide trafiť šľak. Keď ma bezprostredne po príchode na návštevu výzvu cíť sa ako doma, neviem sa cítiť ako doma. Ostatní, keď prídu na návštevu, hneď sa cítia ako doma. Pojedia, popijú všetko a ja sa okúňam v kúte. Nože vezmi mi, nedaj sa ponúkať. A ja si nič. Až po vás ja počkam. Jedným slovom, neviem byť bezprostredný a tak rád by som bol bezprostredný. Napríklad podaktori sa najedia a takú grgnú, že sa záclony zdujú. Ja nie. Ja by som to nevedel urobiť za nič na svete. A pritom v Číne vraj všetci grgajú po každom chode a kto si neodgrgne, urazí hostiteľa. V Číne by ma zrejme považovali za neslušného človeka. V Amerike sú zasa všetci vtipní. Jeden čo si povie a všetci sa zubia, smejú, prehýbajú sa od smiechu. Druhý, čo si dodá, to sa už všetci tak smejú, že nevedia prestať. Sú bezprostrední, až to búcha dverami. My, Slováci, máme to šťastie, že patríme medzi bezprostredných. Čo na srdci, to na jazyku, vravievame. Ty si Slovák, ja som Slovák, vypíme si. Na zdravie a na dožinky a na všeho míra. Veľmi ma mrzí, že ma z tej našej bezprostrednosti ide trafiť šľak. Keby ma šiel trafiť z prostrednosti, nepoviem ani slovo. Ale z bezprostrednosti? Veď kde by sme boli, keby naše dievčatá neboli také bezprostredné, ako sú? Nájde sa zopár takých odľukov, ako som ja. Ale našťastie my sme len tlčhubovia, tárajovia. Nás netreba brať vážne. Ale raz sa nadýchnem a poviem vám bezprostredne také veci, že zdupnete. Šľak vás trafí z mojej bezprostrednosti.